Stôl je opäť čistý, taniere odpratané. Prichádza okamih pravdy. Dneska som si nemyslel, že som mu predvedol nejaký výkon, ktorý by sa mal dotknúť jej srdiečka. Akože dneska by som túto kartu dala tomuto Duškovi Fešákovi. Kvôli tomu, že má najkrajšiu dceru na svete a najkrajší dom. Nech sa páči. Ja som hovoril, že máte ma dobré srdce. Že kusu, tak poď na moje Nech sa odkáže na mňa, čo to zrobí. Ja Zulu. A ja by som teda uviedol, dnes večer máme aj súťaž Čierneho Petra, čo udiali Martinka, ešte nikto nevie, kto to bude. A ten zajtra čistí kurí. Ale čo dostane, vieš, akože v rámci Robí čistiť toho kurí. symbolizmu, vieš, že proste ako, ty si proste ako sa dnes najviac páčil, tak si dostal kartu a čo dostane ten človek, ktorý je na hovno? Dostane môj občiansky a to bude znamenať Čierny Peter. No tak to je fest na hovno. Keď chceš symboliku, ja... Neverím. No, tak ja som Čierneho Petra akože na dnešný noc udelila tomuto. Aj. Pretože už sa mi nepáči s oblečením. Klobúku dneska zase... To sa nenosí u nás, nie? Ježišmaria, no veď ale hovorím, bez obrostu, bez všetkého. Pohostenie na hobby. Martinka jedna veľmi ľudovo tak živočíšne by som až povedal. A ona to, čo si povie nejak na začiatku, že takto to urobím, tak takto to aj potom dodrží.